Želáme vám dobrý deň, vážení diváci, pri sledovaní Festivalu politickej piesne. Festivalu politickej piesne. Veľmi pekne vítam. Za nami vidíte Sputnik V. Múdri ľudia hovorili Sputnik V. To je hlúposť, tak si myslíme, že je správne nakúpiť ruskú vakcínu, spoľahlivú vakcínu. Keby dneska mal Igora Matoviča v opozícii, tak sa zblázni. Ja sa teraz cítim jak jedna zmrzlina. Občania Slovenskej republiky nemôžu byť zaočkovaní neregistrovanou vakcínou. No dobře, tak na chlapče. A komu tím prospějete, co? Tak sa zblázni. Ty si jeden diablov syn, hnusný, odporný, ale všetko ti to prepáči, pretože ťa bereme jak mentálne retardované. Niektoré veci vieme, niektoré veci nevieme a preto sme to utajovali, no preto, aby sa to nepokazilo. Poďme do toho. Ďakujem na záver. Dovidenia. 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 Co tam vidíš, Jindřichu? Dávám bolševikovi rok. Maximálně 2.